kríza je tu v mliečnom sektore, všetci si to veľmi dobre uvedomujeme a našou snahou bolo a bude zachrániť slovenských chovateľov a výrobu mlieka na Slovensku. Ja tu môžem povedať, že prvá etapa sa nám podarila, pretože tá prvá etapa znamenala doslova pichnúť záchrannú injekciu chovateľom. 33 miliónov je už vo väčšine na účtoch chovateľov. Sice sme sa tu zvyšili dnes možno chudobnejší o 1-2 podniky, ktoré za prechádzajúcich 5 rokov patrili k špičke, vystavovali tu nádherné zvieratá a dnes sú to krásne farmy. Dnes sú to farmy, kde už bohužiaľ dojto zmizol, hoci patrí k tomu najlepšiemu, čo na Slovensku bol. Sme na vrchole krízy, ale to nie je dôvod na to, aby sme sa netešili zo svojej práce, ktorú robíme, všetci naši ľudia robia so srdcom a verím, že takto aj zostane. Ja som rád teda, že pokračuje v práci komisia, ktorá bola vytvorená ministerkou na riešenie krízy v mliečnom sektore. A to ďalšie stretnutie po tej prvej etape je na budúci týždeň 21. Takže budeme hľadať systémové riešenia, ktoré by mali zastabilizovať situáciu v sektore mlieka. My sa musíme priblížiť okolitým krajinám, pokiaľ nevytvoríme podmienky chovateľom, tak jednoducho dojde k tomu, čo môžeme aj očakávať, že slabší z toho trhu bude musieť odísť. Cena mlieka je o 1/3 lacnejšia, ako bola v minulosti. My sme mlieko predávali najnižšie ceny 0,22 centov za kilogram. Teraz tá cena ide postupne hore, máme cenu 0,25 a počítame, že by sa mohla o 1 cent každý mesiac zvyšovať, takže by sme sa mohli na tých 28-29 zastaviť, ale to je moje zbožné prianie. Ja chcem veriť, že sa podarí navýšiť štátnu pomoc na primeranú úroveň. Momentálne v návrhu štátnej pomoci je 39 miliónov. Za predpokladu, že by tých 39 miliónov tam aj zostalo, tak máme šancu pomôcť aj chovateľom dojníc, ale pomôcť systémovo, nie také riešenia doslova ad hoc.